Priatelia, ahojte. Na obrazovkách televízie Markíza po roku štartuje najväčšia tanečná show na Slovensku s názvom Let's Dance, ktorá je opäť nabitá veľkými menami. Tak sa poďme pozrieť, ako to tu dnes vyzerá. V bratislavskej Inchebe to opäť žilo tancom. Prvý prenos si nenechalo uísť veľa známych tvárí. Majú už svojho favorita. Na koho sa dneska večer, respektíve počas celej show, najviac tešíš? Dobrá otázka. Najviac sa teším asi na rodinné spojenie Gáboríkovcov, lebo povedame, keď budú tancovať nejaké vášnivé tance, tak to tam naozaj môže iskriť. Ja dúfam, že tam padne aj nejaká pusinka. Máš favorita? Asi som ich práve spomenula. Fandím Viktorovi, lebo Viktor je kamarát a je to hlavne môj nepokrvný bratec. A potom Gabika Marcinková, lebo pán profesor, bola tam naša pani učiteľka. Medzi netradičných účinkujúcich sa tento rok rozhodne zaradili Boris Valabík a Marian Gáborík. Ako by ohodnotili svoje tanečné schopnosti? Dal by som si asi jednotku a nemám cieľ sa dopracovať, mám cieľ len začať vedieť narábať sám so svojou hanbou. Na výbornú 10. Marian, kde sa ty vidíš? Na jakom mieste? Boris povedal, že by ho mrzelo, keby vypadol pred tebou. Ako to máš ty? Tak bude ho to mrzieť asi, no. Na aké novinky sa môžeme tento rok tešiť, nám prezradil režisér a kreatívny producent Let's Dance Pepe Majský. No 11 nových ľudí, 11 nových vypiek, 11 nových celebrít, nový Janko Koleník porote, staronový, že to je tá základná novinka, ktorá je nová chémia, noví súťažiaci, nové tance, plus samozrejme pár nových špeciálnych hostí. A práve veľkou novinkou je účasť celosvetovo známeho herca Maria Čimara. Čo má na Slovensku najradšej? I like the most of Slovakia, my family. My woman, my baby, our family here, we are spending so much quality time with them and right now, thanks to the Vimarkisa and Let's Dance, I'm having the opportunity to give back a little bit of the love that the fans have been giving me for so many years. And the last question, what would you like to tell your fans in Slovakia? My fans from Slovakia should know that Mario is here because of you. Po dlhej dobe sme na akcii stretli aj speváčku Tinu, ktorá nám prezradila hneď niekoľko noviniek. Ja som sa teraz rozhodla, že pôjdem veľa solo, pretože sa zo mňa stala featová speváčka. 11. marca vychádza na moje narodeniny single, ktorý som robila s Filipianom. A čo môžeme od nového singlu očakávať? Ja by som chcela skôr nalákať ľudí na to, že teraz sa hrám veľa a budú vychádzať také pesničky, na ktoré... Nechcem povedať, že nie sú pripravení možno, ale nerátalo sa so mnou možno v takých žánroch. Pracovne nezaháľa ani Matúš Kolárovský alias Jael. Na čo sa môžeme tešiť? Príde ďalšia pesnička, ktorá bude spolupráca s takým slovenským reperom, veľkým slovenským reperom. Kto to je? Začína sa na E a končí na O. Takže Rytmus. Prvý prenos Let's Dance sa vydaril na výbornú a my sa už teraz nevieme dočkať budúcej nedele.